chladenia začína tým, že sa spustí technológia chladenia, vychladí sa betón na teplotu minus 5 stupňov, s tým, že následne je použitý nástrek vody, kde sa táto ľadová plocha zrovná. Následne sa vytvorí ďalšia plocha, ktorá už vytvorí ideálnu rovnú plochu na to, aby sme mohli celú plochu nastriekať na bielou farbou, s tým, že táto biela farba vytvorí krásny biely povrch ľadu. Túto bielú farbu musíme jemne zastriekať, potom dáme ďalšiu vrstvu ľadu a následne malujeme čiary. Čiary sa vymalujú tak, že vlastne všetky červené, modré čiary sú presne stanovené pravidlami ľadového hokeja a tieto implementujeme vlastne priamo na ľadovú plochu. Potom je ďalší zástrek týchto čiar a potom už vrstvíme ľadovú plochu. Proces trvá 5 dní s tým, že vytvoríme ľadovú plochu, ktorá je spôsobila na tréningy a na odohratie zápasov v ľadovom hokeji. Ľadová plocha je v hrúbke od 3 do 5 cm, samozrejme závisí to od nerovnosti podkladu. Teraz chladíme na minus 11 stupňov s tým, že to vrstvenie chceme čím skôr zabezpečiť. Tak čo sa týka rizik, samozrejme máme tu zariadenie, ktoré obsahuje v terajšej dobe až do 4 tón čpavku, ale to technologické zariadenie je relatívne nové, bolo inštalované v roku 2017. Ja si myslím, že je v takom kvalitnom stave, že nehrozí tu nejaký vážny únik čpavku. Tieto technologické zariadenia a senzory sú pravidelne kontrolované. Tak samozrejme sú to kompresory. Teraz máme 3 kompresory. Bol doplnený jeden pre túto tréningovú halu. Máme 3 doskové kondenzátory. Máme niekoľko tlakových nádob čpavku. Máme zásobníky vody. Je tam tepelné čerpadlo, ktoré využívame na to, aby sme ohrievali vodu do roby, s tým, že je to využívané to zostatkové teplo skladenia. Čiže je to systém technologických zariadení, ktoré vlastne chladí nám tieto plochy a vytvára dostatočný rezervuár teplej vody pre roľbu. Čo sa týka používania teploty vody do roľby, túto vodu zohrievame na 50 stupňov a takouto teplou vodou polievame ľadovú plochu. Je to o tom, že by sa lepšie tá voda dostala do všetkých spár, do všetkých porušení ľadovej plochy a tým pádom v podstate máme ideálnu rovnú plochu na tréningy alebo na zápasy. Tak roztapanie ľadu začína tým, že vypneme technologické zariadenie chladenia, postupne znižujeme vrstvu ľadu, to robíme rezaním ľadu roľbami a okraje orezávačkou ľadu a postupne zbierame tú vodu. Celý proces topenia trvá 3 až 5 dní s tým, že následne, keď to vyčistíme, nastúpia upratovačky a technický personál na to, aby sme vyčistili celú plochu, celý betón niekoľkonásobne. Vyčistíme strojmi a ručným akože čistením. Tak roľba slúži na to, že by jednak zrovnávala plochu, čiže nôže reže ľad, zrovnáva to najmä tie vrstvy, ktoré sú poškodené a následne na to vysáva tento sneh a ľad do roľby a potom zalieva vlastne všetky tie poškodené časti ľadovej plochy.